Vítajte u tohoto videa na tomto kanále menom Gamer. Takže v tomto videu budeme hrať Blox Fruits od Nooba ku Pro. A bude to free to play. Takže si dám si tu ten quest. Dobre. A ešte moment, guys. Ešte vrtpím, že keď začneme toto video, no tak vám chcem povedať, že budeme rozdávať level 50 account. Takže keď budete chcieť, tak dajte like, odber a napíšte svoje meno do Robloxu. Potom drinite sa na mňa v Grow Garden a že tam poviem vám tam údaje môjho Roblox accountu. Tiež tak príde vám pred request od Ripe Samito, tak to je môj main account, dobre? Takže poďme sa dostať k tomu videu. Takže mám ten quest, teraz ideme teraz zabíjať týchto banditov. To dobré, jeden je dole, druhý bude dole. Tretí bude dole. A že neviem prečo, lenže ja som hrozne lucky, lebo dostal som ako prvého rejsa. Že keď som sa joinul, tak dostal som Bunnyho. Čiže Bunny race, ktorý môžete získať iba pomocou Robuxov, alebo môžete ho získať pomocou proste zadarmo pomocou používania ináčích nových accountov, na ktorých je šanca, že môžete získať random race. Čo je veľmi dobré. A ešte predtým, že nedokončím tohoto bandita, čo už idem do vody, tak si dám si tu taký ten kód, že Star Code Hell. Dobre, mám 20 minút 2x20 XPčok. Hej, pred. Kamo, ja už si musím ísť odtiaľto preč. Dobre, level 6, level 7. Už len robím posledný quest. Čakajte. Tuto si dám na staty moje pointy. Ne. Takže zabijeme tohoto banditov, teda zabijeme ďalších 5 banditov. Keď budeme mať tento quest dokončený, tak sa vám zase ozvem, dobre? Takže už sa level upujem. Už som level 10. Takže teraz môžeme ísť do ďalšej lokácie
menom Jungle, čiže džungle, kde môžeme ľahko doplávať. Teraz nebudem si kupovať meč, budem si šetriť na roll, ktorý potom môžeme urobiť pomocou robenia od levelu 50. Čiže teraz iba pôjdem do jungle. Takže som hore. Monkeys. Takže musím zabiť 6 monkeys. Kedysi to bolo 8. Teraz je to iba 6. Lenže fakt, kedysi to bolo 8. Že môj cieľ na tomto akonte je získať Dragon Fruit alebo Kitsune Fruit. Viete, čo myslím, nenávno. Proste čo z týchto fruitov. Teda každý by sa mi hodil, že najlepšie pre začiatočníkov je ten Blade Fruit. Teda no. Takto. Ty bež preč nekam. Kemu ten Steve je celkom blbý. Get out. Get out. Konečné. Takto. Na gorily budu potřebovat level 15, takže už tam môžem ísť. Konečne ma ten noob nebude prenasledovať. Konečné. To nemyslíte vážne.
Kidahut. Však nech jde preč. Kámo, to sú fakt otravný. Že? Kto by ich mal rád? Ja mám potom zavolám, že keď budem mať level 33, dobre? Tak zatiaľ čo? Našiel som tu na zemi Blade Fruit, let's go. Eat. Teraz to bude to o mnoho ľahšie. Tak, teraz bude to o mnoho ľahšie. Toto je mega easy. Oskar. Kámo, toto je mega easy. S týmto fruitom je to mega easy, kámo. Kto by nemal rád tento fruit? Viete, kamonka a má M1. Ktorý spavnul... Kto? Ten level up Blade Fruit urobí o mnoho ľahší. To je dobrá hra. Teda samozrejme, že je to dobrá hra. Ale kto by túto hru nemal rád? Že? Je to teda môj kamošov nemám radi, lenže toto nevedeme zahrať. Toto je môj niekoľkatý account, na ktorom hrávam. Gorilla King, ukáž sa mi. Už som level 24. Takže tento fruit
bude mega dobrý na farmenie pre nubov. Teda v tomto prípade aj pre mňa. Lebo má ebina, ktorá sa mi extrémne hodí. Kvôli kúzoru to môžem akobyže namíriť. Čož ten kúzor je shift block s tou onou bodkou. Čož sa mi o mnoho ľahšie merí. Takže teraz si vás... batón. Gorillas? Nie, dáme monkey skill. Get away from me. Takže teraz toto iba. Tak toto tu nafarmíme. Ten posledný level to tu nafarmíme. Dobre, funguje. Až našim cieľom je vyše dať level 50. Kukuska mu to až kam išiel. Tak teraz ty budeš tiež. Kúzor, tak to dobre, kúzor funguje. Chvíľu môžete stiahnuť, že to nie je dobré. Kamo! Kamo, prosím. Why? Being ready. Prečo mi nedáš švojtíček? Prečo? Ste mi daj. Komu je to mať tiež robiť ani ten robiť race.
poďme do... Takže toto by boli pre toto video všetko. Si dávajte like a odber a zúčastnite sa súťaže. Takže dajte like a odber a čau.